Dobrý den, máme tady zajímavou firmu, jmenuje se Zayo a budeme si povídat o jejím marketingu, o tom, v čem je zajímavý a co si z něj třeba můžete odnést i vy. Mým hostem na to bude Richard Kondáš, performance marketer z Dexfinity. Richarde, já vás vítám, dobrý den. Dobrý den, děkuji za pozvání. Firma Zayo, co to je, v čem je zajímavá? Firma Zayo je výrobca a predajca outdoorového oblečenia, výstroje na turistiku, dohovor, ale aj pre rôzne iné outdoorové aktivity. A firma Zayo je slovenská firma, momentálne aktívna zhruba na 15 trhoch, hlavne teda v Európe. A už je na trhu nejakých 26 rokov, takže veľmi dobre zabehnutá spoločnosť. Jak je veľká z hlediska obratu? Z hľadiska obratu sme už na dvojciferných číslach z pohľadu množstva, čiže nejakých už viac ako 10 miliónov eur ročného obratu. Jaká je její ambice? Čím sa chce stáť do budúcna? Ambícia je stať sa globálnym hráčom na poli outdooru. Je v podstate tá taká vízia firmy je sprístupňovať outdoor masám, čiže aj ten claim spoločnosti to veľmi dobre vystihuje, outdoor to the people. Vy jakožto Dexfinity s nimi spolupracujete jak dlouho? V Dexfinity spolupracujeme s Zajom teraz 7. rok. Je to jedna z našich najdlhších kontinuálnych spoluprác s klientami, ktoré máme a myslím, že nám to funguje veľmi dobre na obidvoch stranách. A je v něčem unikátní, když spolupracujete už 7 let? Je. Dokonca v niekoľkých ohľadoch je táto spolupráca unikátna. Je to v podstate také prepojenie. My síce sme v niečom ako externý dodávateľ marketingu, na druhú stranu sa ten rozdiel v niektorých oblastiach stiera, takže sme také externé interné marketingové oddelenie. Ako môžeme si to rozobrať viacej do hĺbky, ale v podstate áno, snažíme sa ako keby čo najviac suplovať to marketingové oddelenie, aby mohol Zayo v kľude sa sústrediť na vývoj produktov, sústrediť sa na to, v čom sú dobrí a aby sme sa mohli my sústrediť na expanziu na nové trhy a rovnako aj na supportovanie tých existujúcich. Takže na vás Zayo deleguje úplne celý marketing? Úplne celý performance marketing a aj ostatné časti marketingu, ale je to taká komunikácia, akože je to 100% performanceu plus niektoré časti marketingu mimo performanceu, niektoré časti brandingu a podobne. Je dělání marketingu pro takovouhle firmu samo o sobě nějak specifický? Určite áno, pretože je to veľmi zaujímavý segment, pretože z pohľadu outdooru môžeme sa na to pozerať striktne, takže že naši zákazníci alebo naši klienti sú tí, ktorí tými horami žijú, ktorí tam trávia každú voľnú sekundu svojho času. Na druhú stranu toto by bol veľmi striktný pohľad a vlastne tá cieľovka je oveľa širšia. V podstate sú to ľudia, ktorí milujú prechádzky, ale nemusia byť každú chvíľu na nejakom štíte, na nejakej hore zavesení na lane. Je to všeobecná populácia. Čiže tá definícia toho publika môže byť aj veľmi striktná, aj veľmi široká. Takže z môjho pohľadu je to extrémne zaujímavá práca, pretože teoreticky je cieľový zákazník možno skoro až každý človek. S čím za vámi Zayo přišlo před těmi 7 lety? Jaké bylo zadání? Pred tými 7 rokmi sme začínali, pokiaľ si dobre spomínam, s pomerne malou časťou a to bola optimalizácia cenových porovnávačov. Teda optimalizácia, vyslovene jedno konkrétne technické riešenie, z čoho potom vypadlo, že áno, poďme spolupracovať na optimalizácii cenových porovnávačov formou províznej spolupráce, kde by sme boli odmenení na základe toho, ako dobre sa nám podarí toto technické riešenie zoptimalizovať. No a behom veľmi krátkeho obdobia to prerastlo do toho, že poďme spolupracovať formou provízie, formou variable fíčka a poďme zastrešovať celý marketing.
Zkus nám nějak popsat ten marketing, jak ho Zajo dělá, co je pro něj to klíčový. Ako to kľúčové z pohľadu Zaja je fakt udržateľnosť toho biznisu. Čiže to, aby sme boli si v každej chvíli istí, že kroky, ktoré robíme v marketingu, dávajú zmysel, ale zároveň nezaťažujú biznis do budúcna, čo znamená, že naozaj ten biznis je udržateľný, je ziskový a zároveň tie kroky sú plánované. Čiže je tam veľmi málo takých bodov, že však pustíme a uvidíme. Všetky tie kroky sú veľmi precízne rozplánované a zároveň my tým pádom vieme s veľkou určitosťou predpovedať, že keď spravíme nejaký krok, aký to bude mať dopad na biznis a na predaje. Jak se to dělá? Teď jste řekl, že každý ten krok musí být vymyšlený tak, aby nezatěžoval biznis do budoucna. Co si pod tím mám představit? Predtým, ako sa ideme pustiť do nejakej aktivity, tak si spravíme v podstate analýzu, aké máme dáta externe. Čiže poviem príklad, chceme otvoriť nový trh, spravíme si analýzu toho, aký je na tom trhu potenciál, koľko vlastne bude stáť nás interne tú krajinu rozbehnúť, v zmysle, či už doladiť nejaký web, ale v podstate to webové riešenie je až ten posledný náklad, koľko bude stáť vyladiť procesy v tej krajine, zabezpečiť nejaký customer service, nejaký zákaznícky servis a potom zároveň, aká je tam veľkosť tej našej cieľovej skupiny a prípadne aké očakávame konverzný pomer a náklady na rozvoj toho trhu. Čiže každý trh je braný v podstate ako firma sama o sebe, ktorá chceme, aby bola zisková. Čiže tá miera nejakej krížovej dotácie je tam pomerne malá. Takže když říkáte, že to nesmí zatěžovat biznis do budoucna, tak jak to funguje opačně? Co ten biznis do budoucna zatěžuje? Biznis do budúcna, vidíme to veľmi na príklade biznisov, ktoré keby neuvážene investovali do obrovských brandových kampaní a pritom v podstate nemali ani dobre upratané procesy interne. Čiže ideme radšej spôsobom možno konzervatívnejšieho rastu, možno rastu, ktorý by zďaleka sa nedal nazvať ako raketový, ale ideme spôsobom kontinuálneho rastu, vyberania trhov podľa dát a neustálej validácie. Spravíme na nejakom trhu alebo na nejakom klastri trhov nejaký krok, zvalidujeme, či tie naše predpoklady boli správne. Ak áno, tak sa snažíme to samozrejme replikovať na iných krajinách. V prípade, že nie, tak upravujeme ten svoj model, aby sme v budúcnosti v tých našich odhadoch boli presnejší. Pretože už len keď sa pozrieme na okolité krajiny v rámci Európy, tak vidíme, že tí zákazníci sa správajú ináč, tie nároky na zákaznícky servis sú rôzne, ceny reklamy sú úplne dramaticky rozdielne v krajinách skrz Európou a tým pádom jedna objednávka, akákoľvek jedna nová objednávka skrz trhy nás stojí rôzne peniaze a tým pádom aj tá návratnosť je na týchto trhoch rôzne, ale stále toto musíme mať na pamäti a stále musíme monitorovať, že v akej fáze sa nachádzame na tom trhu. A je jedno, či je ten trh nový, alebo či ho berieme za existujúci, zabehnutý. Nazvime to ako chceme. Žiadny trh asi nemôžeme považovať v dnešnej situácii za zabehnutý. A myslím, že akákoľvek firma sa momentálne nemôže opierať o niečo, povedať, že áno, že toto je naše zlaté vajce a vždy to tak bude. Posledné 2 roky nám nastavili úplne úžasné zrkadlo. Jste jako první zmínil ten brand. Jak se na něj vůbec díváte z pozice vás jakožto performance marketéra? Ja sa dívam na brand v podstate ako súčasť marketingu. Ako na konci dňa tá firma, ten klient Zajo má vlastne jeden budget. To nie sú žiadne oddelené prasiatka, oddelené účty. Je to jeden budget a z toho a tie obraty sa musia vrátiť. A či už sa vrátia cez performance alebo cez brand, časť toho rozpočtu musí ísť tam, časť musí ísť tam
ale určite by som to nedával do kolónky, že brand nemusí priniesť nič, alebo brand má absolútne separátny budget a vieme, že s týmto sa stretávame extrémne často. Brandový budget máme takýto a vlastne ak to neprinesie nič, tak je to v poriadku, lebo za prvé to ani nechceme merať, za druhé to nevieme merať a zároveň v podstate je to vyčlenené už z celkového rozpočtu a tým pádom na to nemáme žiadne nároky. Toto je podľa mňa veľmi, veľmi skreslené vnímanie brandu, pretože na konci dňa je to jeden marketingový budget. Takže podľa mňa je brand a performance sú v podstate dva spolupracujúce elementy. A vy tedy řešíte brand v rámci Zaya? Riešime, ako je ten brand komunikovaný na jednotlivých trhoch. Čo sa týka tvorby toho brandu, tak toto má Zayo pokryté externým dodávateľom, dodávateľskou firmou, ktorá to zastrešuje aj pre firmy typu Dynafit, Fisher a podobných hráčov v segmente, takže tam z tohto pohľadu v podstate spolupracujeme s ďalším dodávateľom. Jak se ten marketing Zaya za těch posledních 7 let, co s nimi spolupracujete, vyvíjel? No, vyvíjal sa na niekoľkých frontoch, na niekoľkých úrovniach, ale keď môžem zhrnúť možno, že ako sa to vyvíjalo, veľmi sa to zrýchlilo a veľmi rýchlo sa to podarilo naškálovať. Momentálne oveľa viacej testujeme veci aktívne, skúšame či už nové formáty, skúšame nové prístupy. To, čo v minulosti v podstate prešlo nejakým procesom možno rýchleho schvaľovania a podobne, už momentálne, tým, že spolu robíme tých 7 rokov, veľa vecí proste vieme, že sa môžeme na seba spoľahnúť a tým pádom odpadá veľa nejakého feedbackovania, odpadá veľa nejakého možno posúvania, čakania. Takže z tohto pohľadu sa to extrémne zrýchlilo, extrémne sa to zlepšilo a zároveň to celkovo narástlo. My aktívne riešime momentálne 9 kľúčových trhov, ďalších 5-6 máme v hľadačiku ako trhy, kde vidíme obrovský potenciál na rozvoj a do toho ešte máme 3 až 4, poviem to tak, že s otáznikom, čo sú trhy, ktoré určite chceme otestovať, ale tiež ich nechceme testovať systémom, že hodíme tam peniaze a uvidíme. Zase chceme tam ísť s plánom, len proste sú momentálne iné priority. Čiže ten marketing sa jednoznačne zväčšil, zrýchlil, ale zároveň to začalo byť aj oveľa väčšia sranda. Sranda v jakém smyslu? Sranda, že to množstvo informácií, to, čo sme sa na tom naučili, rastlo exponenciálne. Ja to poviem tak, že v minulosti stačilo mať tie základy spravené dobre a tie veci tak nejak fungovali. Reklama bola pomerne lacná a stačilo, že mal človek fakt, že nastavené kampane dobre, nerobil žiadne veľké problémy, development spolupracoval a tým pádom sme mali technické riešenia zautomatizované a všetko ako keby šlápalo. Momentálne toto už je štandard. Toto nie je niečo, čím by ste sa dostali pred konkurenciu. Toto je len, že dostanete sa možno, že na úroveň konkurencie, možno ani to nie. A tým pádom treba stále vymýšľať nové formy reklamy, treba vymýšľať reklamy, ale ktoré si aj tí ľudia zapamätajú a zároveň v neposlednom rade treba odbremeniť toho klienta, v tomto prípade od toho dennodenného akoby zapojenia do toho marketingu a skôr ich nechať, aby sa mohli sústrediť na produkt, lebo bavíme sa tu síce o marketingu, ale tak ako si berieme za samozrejmosť, že ten produkt samotný funguje, že je dobre vyladený, ľudia sú s ním spokojní a že v podstate má čas a má priestor počúvať to, čo trh chce a to, čo trh vyžaduje. A myslím, že toto im momentálně umožňujeme. Liší se nějak marketing Zaya v rámci těch jednotlivých zemí? Vy jste říkal, že jich je kolem 15? Áno, odlišuje sa. Určite sa odlišuje. Odlišuje sa tým, že v každej krajine už máme odpozorované, aký typ messagingu zaberá na tých zákazníkov, aký typ komunikácie. Sú to
aj samotné reklamné formáty, niekde funguje lepšie to, niekde ono. Vieme, že v niektorých krajinách sa nám absolútne neoplatí promovať napríklad cenu, alebo ju nedávať až tak do popredia, skôr komunikovať výhody, nevýhody produktu, nejaké fičúry. Inde zase naopak tá cena je extrémne dôležitá. Je to prvá vec, na ktorú tí klienti hľadia. Zkusme být konkrétní, co v jedné zemi třeba funguje a v druhé ne. Jasné. Z tohto pohľadu napríklad, keď sa pozeráme na susedné krajiny typu Poľsko, tak v Poľsku kľúčová komunikácia, value for money, akú hodnotu dostanem za svoje peniaze. Schválne nehovorím v Poľsku ako prvú vec zľavy, pretože klient Zajo je pomerne špecifický v zmysle, že nerobíme zľavy často a tým pádom zľavy sú fakt výnimočné, ale skôr je to štýlom komunikácie, že čo za tie svoje peniaze klient dostáva. Slovensko je domáci trh, čiže tam je to pomerne dobre tá značka známa. Tam není potrebné robiť toľko vysvetľovania a napríklad vieme, že najväčší výtlak má komunikácia ohľadom noviniek na toho trhu, čo sme tým klientom priniesli. A naproti tomu zase na trhoch ako Nemecko a podobne, tam začíname na úplnej nule, čiže tam sme jednoznačne, musíme ísť cez komunikáciu benefitov, komunikáciu toho, ako je ten produkt vyladený a ako ten produkt zjednodušuje tým klientom pobyt v prírode. Kam máte dál v plánu expandovat? No, tých smerov je niekoľko. Určite je to západná Európa. Už teraz vieme, že to nebude jednoduché, ale rovnako tak sme si pred tými 7-8 rokmi hovorili, že keby sa raz dostaneme do Nemecka, tak by to bolo super. Momentálne na Nemecku aktívne robíme a rovnako tak si teraz hovoríme, celá tá západná Európa je veľmi zaujímavá. Nordics, že Škandinávia je takisto veľmi zaujímavý klaster krajín, ale hovorím, ako keby teoreticky sú tie trhy po celom svete. Ako z viacerých zdrojov sa nám ukazuje napríklad Japonsko ako pomerne zaujímavý trh, ale to už by som extrémne predbiehal, čiže z tohto pohľadu radšej sa vraciam k tomu, čo som povedal skôr, radšej konzervatívnejšie a udržateľne, takže postupne. Vy jste tam na začátku zmínil něco o tom modelu spolupráce, na kterém vlastně fungujete. Zmiňoval jste tam i to, že jste v podstatě takřkáž interní oddělení marketingu, byť jste externí dodavatel. Jak to funguje v praxi? No, v praxi to funguje tak, že možno, že aby som tak nejak predstavil to externo-interné, tak na jednej strane sme externý dodávateľ z toho pohľadu, že sedíme v inej lokalite, samozrejme stretávame sa, ale sme iná spoločnosť, iná SROčka a v podstate stretávame sa zhruba na mesačnej báze s klientom. Na druhú stranu sme akoby interným tímom z pohľadu toho, že vo veľa veciach máme právomoci interného tímu. To znamená, napríklad v komunikácii s dodávateľmi webového riešenia, s programátormi máme právomoci v podstate interného tímu. A toto sa nám ukazuje ako úplne kľúčová vec za tých 7 rokov. Sa nám podarilo akoby maximálne eliminovať nejaké prestoje, nedorozumenia a tým pádom výrazne šetríme aj náklady na strane Zaja, keď vieme priamo taskovať programátorov, aj keď sme externí, ale samozrejme Zajo vždycky má prehľad o všetkých našich taskoch a na konci dňa samozrejme určuje prioritu a vie povedať, že ak je tam nejaká dôležitejšia úloha, ktorá má byť spravená skôr, samozrejme, že nám tú prioritu vedia zmeniť, ale na druhej strane sme dostali absolútnu voľnosť a toto funguje podľa mňa úplne geniálne, pretože odstraňuje tú chorobu toho človeka v strede, toho man in the middle, ktorý len preposiela akoby tasky tam a späť a zároveň aj keď treba s programátormi niečo vyjasniť, došpecifikovať, tak to extrémne znižuje náklady na všetkých stranách. Takže toto sa momentálne ukázalo ako absolútne kľúčové, zvlášť momentálne
pred cca 2 mesiacmi Zayo prešiel na nové webové riešenie, čiže sme toto riešili znovu a pokračujeme v zabehnutom modeli, pretože na tomto konkrétne nie je čo riešiť a zostávame akoby tí interní. Okrem toho ďalší taký rozdiel toho, alebo ďalší také špecifikum toho externo-interného tímu, tak čo si akoby všímam je, že externé tímy často pracujú len s analytikou, či už sú to Google Analytics alebo nejaké iné čísla v nejakej platforme, kdežto interný tím má často prístup k tým interným dátam klienta o tom, ako sa tomu biznisu darí, aké sú náklady a podobne. A z tohto pohľadu my sme stále tí externí na tej operatívnej báze. Čiže týždenne si vyhodnocujeme reklamy podľa toho, ako sa nám darí na jednotlivých trhoch, či plníme plány obratov, či plníme nejaké iné KPIčka, neviem, typu PNOčka, teda nákladovosti jednotlivých krajín. Ale z pohľadu nejakého strategického plánovania, z pohľadu nejakého mesačného reportingu napríklad a z pohľadu plánovania toho, kam chceme s tým klientom ísť, tak máme prístup a vyhodnocujeme to na tých interných číslach. To znamená, že ako sa firme darí celkovo, aj po započítaní jej nákladov, kde je prípadne nejaký priestor na optimalizáciu a tým pádom sa akoby stiera to škatulkovanie, že sme len tí externí dodavatelia performance marketingu. Mm-hmm. Ta volnost, o které jste mluvil, ta sice zní hezky, ale současně to musí být i obrovská zodpovědnost. Tak máte tohleto vyřešený? Áno, tá zodpovednosť je značná. Na druhú stranu, ako keby, čo nám funguje veľmi dobre, tak je proste to najjednoduchšie, čo sa dalo vymyslieť, a to je pravidelná komunikácia. To že máme reporty, ktoré sú automaticky doplňané, čiže za každým sa pozeráme na tie isté čísla. Opäť extrémne dôležitá vec sa pozerať na tie isté čísla, pretože takisto na jednej strane ja ako marketér môžem hovoriť, že čísla sú super a môžem hovoriť v kontexte Google Analytics. Klient sa môže pozerať na čísla z interného backendu, kde vidí nejaké náklady, ktoré na prvý pohľad nie sú zjavné. Môže povedať, číslo také dobré nie sú. Čiže ad jedna treba sa vždy pozerať na rovnaké čísla. Toto akoby odstraňuje veľkú časť toho problému a zároveň ako keby treba sa o tých veciach proste baviť. Ako to je absolútne to najjednoduchšie. Akože nenechať veci vyhniť, až kým je z toho prúser. Ako miesto hodín a hodín meetingov máme úplne, že stupidne jednoduchý report, kde máme celý performance rozbitý podľa nákladov, podľa jednotlivých trhov a každý týždeň sa pozeráme na to, ako sa nám darilo v týždni predchádzajúcom, koľko sme minuli na nákladoch, aké sú nejaké ďalšie náklady, ktoré nám do toho vstupovali a vo výsledku je z toho 5-minútový call. Pridávame, uberáme, meníme priority z pohľadu trhov a zároveň, aké máme plánované nejaké akcie alebo priority na najbližší týždeň. V podstate v momente, ako máme tento základný checklist zbehnutý, tak je tam relatívne malý priestor na nejaké nedorozumenie. Jak je nastavený váš model motivace? Ten model motivácie je nastavený veľmi motivačne. Je to provízna spolupráca, čiže sme priamo odmeňovaní percentom z predaja, percentom z Takže tam není žádný fix nebo něco takového? Nie. Ten fix je že 0. Ako fix vstupuje do hry len v prípade nejakých jednorazových služieb, ktoré sú akoby výnimočné. Možno jedná sa o nejaké nastavenia, možno audity, nejaké neplánované veci, ale ináč sme čisto a motivačne platení z percentá z predaja, ktoré dosahujeme a samozrejme je to naviazané ešte aj na nejakú nákladovosť, s akou tie predaje, tie obraty dosiahneme. Ale v podstate je to veľmi, veľmi jednoduchý model. A na druhej strane musím povedať úplne otvorene, na to, že so Zajom robíme 7 rokov, sme tento model už 5-krát prerábali. A to nehovorím preto, že by ten model bol nastavený zle. Za každým bol nastavený tak, aby zodpovedal tej fáze biznisu, v ktorej sme sa nachádzali. Takže či tá priorita bola expanzia na nový trh,
alebo priorita bola skôr zakonzervovanie, možno ustálenie, alebo či tá priorita bola možno, že agresívnejší rozvoj na niektorých trhoch. Za každým sme sa stretli a ten model sme poupravili tak, aby sedel tomu, čo chceme robiť na najbližšie obdobie. Takže toto vnímam ako keby ako jednu z veľmi pozitívnych vecí, že schopnosť vedieť sa dohodnúť, vedieť nájsť tú cestu a ladiť to za pochodu. Lebo ako momentálne je Zayo asi 4. alebo 5. provízny klient, na ktorom som pracoval a vidím, že častokrát tá spolupráca práve zakape na tom, že obidve strany sa snažia dotiahnuť ten model do dokonalosti. Ale v podstate tá dokonalosť je platná len nejaký časový úsek a skôr má význam sa vyvíjať a ten model upravovať dynamicky podľa toho, ako sa mení situácia na trhu. Rovnako aj vidíme, že situácia na trhu sa mení, mení sa aj nákladová štruktúra klientov, takže lípnuť a trvať na jednom modeli ako na jedinom správnom je podľa mňa absolútne neflexibilné. Jinými slovy, takhle nemáte nastavený všechny spolupráce, když jste říkal, že je to jenom XT klient, kde takhle spolupracujete. Áno, samozrejme. Kdy do toho jdete? Z možností. Co jsou pro vás ta kritéria, abyste s tím klientem spolupracovali takhle provizně? Jasne. Ako tie kritéria sú, môžeme ich rozdeliť akoby do niekoľkých rovín. Prvé kritérium, na ktoré sa pozeráme, je spoločná chuť rásť na tom klientovi, pretože to vidíme v salese zase, že ako náhle sa povie provízna spolupráca, tak veľa prospektov, ešte nie klientov, ale prospektov povie na to okamžite, že áno, to chcem, ale je to rovnako ako je to model spolupráce, je to aj záväzok k spolupráci, čiže je to nejaký záväzok k tomu, že obe strany plánujú rozvíjať ten biznis. Takže toto je prvá vec, na ktorú pozeráme. To je taká spoločná chuť rozvíjať ten biznis. Zároveň musí tam byť potenciál rastu, pretože rovnako ako sa pozeráme na ten model ako niečo, čo sa môže vyvíjať, na druhú stranu pozeráme sa na to ako na model, s ktorým chceme fungovať s tým klientom dlhodobo a tým pádom chceme vidieť, že ten biznis môže rásť a môže rásť v rádoch rokov, nie len v rádoch mesiacov. A posledná vec, na ktorú sa pozeráme, je taká nejaká naša interná viera v ten produkt. Akože nemôžem byť odmeňovaný za predaj niečo, s čím než som vnútorne stotožnený. V čem je marketing za inspirativní pro ostatní firmy? Co si z toho môžu odnést? Podľa mňa je absolútne inšpiratívny v tom, že za tých 26 rokov firma dokázala narásť fakt z malého jednoosobového predaja a vývoja outdoorových produktov na firmu, ktorá fakt momentálne je schopná aktívne pôsobiť na tých 15 trhoch a je v podstate absolútne udržateľná a robí to fakt s pocitom toho, že chce dostať tých ľudí do prírody. Já vám děkuji za rozhovor, Richard, ať se vám daří. Naslyšenou. Ďakujem.